Čaute, zdravím vás z dnešného nového videjka a v dnešnom videjku si povieme tematika. V dnešnom videjku si povieme o tom, ako vlastne prišlo k tomu, že som si zobrala domov Kevina a nie nejakého iného koňa. Ešte predtým, ak nemáte u mňa odber a bude sa vám páčiť toto video, tak ten odber kliknite, je to úplne zadarmo a no, takže ono to bolo tak, že ja, akožto človek, mám veľmi rada kone, zvieratá, všetko možné, čo sa týka zvierat, hej. Ja ich veľmi milujem, veľmi ich mám rada a chcem byť stále v ich prítomnosti. A verím viacej akože zvieratám ako ľuďom. No a preto som sa rozhodla natočiť toto videjko, ak vás teda bude baviť, tak som to spomínala. Ako prvé by som chcela zmeniť to, že ako som od začiatku si hľadala toho koňa a postupovala až k tomu, že som našla Kevina. Prvýkrát hľadala kone na bazoši. Lebo na bazoši predsa máte veľa koní a veľa ľudí, ktorí ponúka kone. Kone a ich predáva, tak sme sa ho boli spýtať a mal tam kobylu a valacha, toho, čo mám ja teraz. Takže najprv som si vyskúšala tú kobylu, lebo akože v prvom rade som chcela kobylu. Neviem, proste som chcela dievča, chápete ma, nie? OK, tu sa mi vypol mikrofón, takže tu som hovorila o tom, že vlastne sa mi tá kobila vzala prchka, veľmi taká, že nie pre mňa. A vlastne keď som ešte toho Kevina nemala, tak som sa s mamou dohodla, že na nejaký pol rok alebo rok budeme mať koňa. Mali sme ho ešte v ten rok, sme ho plánovali, že ho kúpime. A vlastne ja si pamätám, že mamina mi oznámila, že môžeme začať hľadať koňa, ktorého si kúpime. Celá od radosti som bola celá šťastná, milujem spomínať na ten moment, kedy sa to stalo. A vlastne máme video, ako sedím na koni, lenže ono to tam poriadne nevidno, pretože tam bol tma už. A vlastne som nemala ako natáčať, keď už bola tma a blesk som používať nechcela, pretože aby som koňa nevystrašila alebo niečo, tak som proste natočila iba oťaže. A si pamätám, že ešte keď som ho kupovala v ten deň, tak som proste vedela, že on je ten pravý kôň. A zo začiatku mi krásne dával nohy, ale ako prišiel ku nám domov, tak som si všimla, že voľako mu to potom nešlo proste, ale ono to bolo hlavne kvôli tomu, že on ako mal ten úraz, tak odtedy nechce dávať nohy si čistiť. Neviem prečo, ale proste je to tak. A o procese stavania toho prístrežku som musela vykopať na 4 stĺpy jamu, ako mám proste takto od táto, takú jamu dlhú, veľkú, takú jamu. Aby sa tam mohli zastrčiť tie stĺpy, postupne spraviť steny, ktoré musíme ešte dorobiť, aby mu nepršalo dnu. A bolo to hotovo, mohli sme doniesť koňa. No a v tú chvíľu som nevedela, ako sa vlastne on volá, pretože som to ešte nevedela. Potom mi to ten ujo na druhý deň povedal. Hej. Ale keď som si sadla na Kevina, tak som cítila zase, nechcem sa tu hrať na nejakého boha, proste na nejakého človeka, ktorý vie všetko od vymyslu sveta, proste hej, ale proste som nejako cítila, že ten kôň potrebuje pomôcť a potrebuje viacej lásky, hej. Nie iba byť udilo a ideš, pracuješ, hej. Nie, vôbec.
Ja som proste cítila to, že on potrebuje pomôcť a potrebuje viacej lásky poskytnúť, hej. Takže aj preto som si ho vlastne vybrala. Ale zase niekedy mám pocit, že si on vybral mňa a nie ja jeho, takže... No ale to už sme odbehli, hej. No a tak som si ho vybrala, povedala som si, že hej, dobre, tohto kupujeme. Koľko stál, to vám vraveť nejdem, hej. To je moja vec, moje súkromie, hej. Ďakujem za pochopenie. A tak sme ho kúpili a na druhý deň som išla tam, ešte tam k tomu ujovi, o ktorého sme ho kúpili, lebo ešte musel byť, som myslela, že 2 mesiace tam, lebo sme nemali poriadne, mali sme v štádiu stavania prístrešok a môžem dať semok aj fotky, ako sme ho stavali a vlastne aj ilustračné fotky, ako som vlastne bola prvýkrát s Kevinom, mám fotky, videá, vám sem ich budem postupne dávať a vlastne ako som sa s Kevinom spoznávala, tak som aj tušila, že on je ten kôň, ktorého ja potrebujem a vlastne chcem. Spočiatku sme dostali takú informáciu, že má 8 rokov, hej. Potom sa stal ten úraz, ale to sme už veľmi ďaleko. Potom sa mu stal ten úraz a vlastne sme zistili, že má 14. Nemal. Má 17. Na 100% má 17. No a to som vlastne odbehla, hej. Ale má teda 17, je to Kevin a potom som ho vlastne zobrala domov. Vám som hodím aj teraz niekde video, že ako som ho prvýkrát dávala do prístrežku. Vlastne spočiatku nám to nešlo, pretože sa bál, ale potom sme ho už tam dostali a bol tam nejaký jeden deň, aby si zvykol, potom sme spravili ohradník a išiel von. No a keď bol vonku, tak som najprv išla pre istotu na ruke, že som mu dala vodítko a potom som ho pustila a dala som mu dnu jedlo, napríklad akože to, čo on je. A chcela som zistiť, či by tam išiel aj sám. No a dokonca išiel dnu. Takže odtedy už bol vonku, klasicky normálne ako každý druhý kôň, od rána od 8 do večera 21, ďalšieho proste krmím. Takže však na obed má iba trávu a seno a teraz má, chápete ma proste, čo myslím. No a teda vlastne, keď sme ho doniesli domov, aj to vám ukážem tu na video, ale ja mám veľa videí od toho, ako sme vlastne postupovali s našim vzťahom. Inak, ak niekto viete, čo si myslím, že ani nie veľmi, tak som ho dostala ako vianočný darček. Vianočný darček s tým, že som ho kúpila 9.12. a vlastne na Vianoce som od mami dostala, že mama, aký máš pre mňa darček? A ona, však máš koňa, to ti stačí. A stačí mi to, jasné, že mi to stačí. Pretože kôň je môj život. No a vlastne potom som vlastne si s ním budovala vzťah. Nechcela som na ňom jazdiť hneď. Jedna skúšobná jazda a to stačí. To stačí. Pre mňa ako pre človeka to stačí úplne, lebo mne ide akože najprv o ten základ budovania vzťahu s tým koňom a až potom nejaké to začínajúce jazdenie a začínajúce akože to jazdenie, čo som spomínala teraz a postupne ten vzťah si zo zeme až do sedla, až proste po úplný základ vzťahu medzi jazdcom a koňom budovať postupne. Nie, že teraz proste ideš za koňom, ideš na ňom jazdiť a nejaké 2 hodiny dáš vychádzku. Vôbec. Ja som na ňom sedela asi tak minútu, 2, aby som vyskúšala, že ako vlastne funguje, ako jazdí sa na ňom a ako ten kôň proste reaguje na to, že na ňom sedí cudzí človek. A až potom začnem s ním zo zeme akože pracovať a všetko možné, hej. Ale inak je to veľmi dobrý koník a mám ho veľmi rada a ja vám sem dám aj nejaké videá všade,
ako som s ním proste cvičila, akože aj od Vianoc. Ja som mu potom postupne začala kupovať ohľavky, ja neviem, parelku, hej, alebo jak sa to teraz volá, lonžku, potom udidlo, ktoré mi teraz roztrhol, ale už si kupujem nové, takže. A postupne som všetko začala kupovať, teraz nedávno som si aj kúpila sedlo, video nájdete na mojom profile a vlastne som za ním každý deň chodila, aby som si s ním ten vzťah budovala lepšie a vlastne aby som si s ním ten vzťah budovala. Potom začal skúšať, že čo všetko na mňa platí, alebo nie. Proste ma začal skúšať, čo si všetko ku mne môže dovoliť a čo nie. Potom sme si to vyjasnili, akože čo si môže ku mne dovoliť. Som si následne písala, že chcem, že ak by mi mala zlatá rybička splniť 3 priania, ktoré by to boli. A pamätám si, že akože prvé prianie, čo som si akože prijala úplne zo všetkých troch, bolo mať koňa. Myslela som to presne asi 12.9.22, presne. A ja si tak pamätám, že dobrá, 3 roky nám trvalo mať koníka. Bože, to je strašne super. A keď sme ho doniesli domov, tak som zistila, že má radšej samotu ako druhé kone. Neviem prečo, niektoré kone také sú, že majú radšej samotu a byť sami a aby ich neotravovali proste druhé kone. A Kevin je jeden z tých koní, ktorý má radšej samotu ako druhých koní. Som si to všimla, keď som ho priniesla domov, tak ostal taký viacej kľúdený, viacej všímavý ľudí okolo neho a viacej bol taký, že v kľude. Akože neviem. Takže zistila, že ako dobre nám ide to puto medzi nami. Ako si vlastne utvrdzujeme to puto medzi nami dvoma iba. Ide postupne ten vzťah do hĺbšieho, do hĺbky, že ako si ho vlastne budujeme hlbšie a hlbšie. Takže som veľmi rada za to. A vlastne od Vianoc, čiže od 9.12. ho mám, až vlastne doteraz. A ja vlastne budem hlavne točiť, ako nám ten vzťah ide lepšie a lepšie. Lebo to je fakt super poň, on má a vlastne nerobí nič zlé. Nič. A teraz ideme k bodu Z. Čo je dosť akože ťažká vec pre mňa, lebo si urobil niečo s nohou. Hej. Nie on, ale stalo sa mu to, že mal zápal lymfatických ciev. A už to bolo také na pokraji, že som sa strašne bála, že ho bude. Ale je tu s nami, takže to je hlavné. No a ja som sa už bála proste, že ho budem musieť dať preč. Ale zavolali sme toho najlepšieho veterinára, ktorého sme mohli zavolať. A on mu spravil 6 rentgenov, pozrel mu celkovo kopyto a zistil, že to bol vlastne zápal lymfatických ciev. Za čo som veľmi rada, že teraz koník je úplne v dobrom stave a môže chodiť všade, dokonca môže aj jazdiť, čo som spomínala, že nejde mi veľmi o jazdenie, ale ešte k tomu mal aj problémy s pečeňou a bol na tom veľmi zle, ale teraz je už na tom veľmi dobre a dokonca začal aj priberať. Sme mu kúpili také pivovarské kvasnice, z ktorých začal trošku priberať a som veľmi rada za to, v akom stave je teraz. No a to už bude asi všetko z dnešného videa.
Ak sa vám videjko páčilo, dúfam, že dajte odber, like a zvonček, aby vám ďalšie takéto video už neušlo. A ja budem dúfať, že sa vám proste toto videjko páčilo. Zatiaľ čus.